Android. Čau! Zajtra idem do spoločnosti, chlapci, tak aby som vyzeral na úrovni, tak som si kúpil šelenku. Dobre, nie? No, takže zajtra, chlapci, sa trepem do Prahy, Prahy, Pepis. Každý pozná Pepisa. Ma pozval na akciu v Prahe. Nejakého kamaráda otvára tam hranolkárňu. Volá sa to, že Beyond Fries. Beyond Fries. Novinka, majú otváračku a budeme tam mať nejaký meeting. Takže idem tam. Chápeš, jedlo zadarmo. Tatkal som. Hladný som jak kok. A som si ríkal, že dačo by som si mal objednať, ale nechám to na stream, nech rozhodne. Dám si od vás iskrať nejakú pizzu zase? Poďme na to. 5, 9, 16, 3. Tak bojím, čo tam bude. Baráne rohy, to extra cesnak. Klobása, fú, to bolo čestné, ja lepšie peniaze nad tým. To čo je za prísadu, extra cesnak na pizze, tam baráne rohy, extra cesnak, aspoň že klobása a sýr tam. Takže to je klobásová pizza vlastne s cesnakom. Ja som na hlavnej stránke Dr. Maxu skapeš, keď som to uvidel, som skapal. A je to tam! Je to tam proste, je to tam! Nech robíte čokoľvek, Dr. Xanax. Naštartujte motory a ideme. Prosím? Idem dole, ďakujem. Došiel a že, no Pepa, ešte viete, máte to štúdio úplne v riči, nevedel som trafiť. Ale hovorím ti to, každý druhý kuriér má problém sa sem dostať. Ak máte niečo dobrého, obte i dobrou chuť. Taká divná kombinácia toto. Je rozhodnuté. Jo, sorry auta. Na zdraví. Poj už, debil si na hlavne. No to je. Ty idiot. Bohatí už aj ty kok. A tohto koka už by som rád obehol. Mi robil, vieš, stresy. Čo, jak motor zlyhal? Tam aj ste mám. Nenáš na navigácie. No. A to je teraz frajer. Debil hlúpy. Aga. Ty debilko hlúpy! Ten je pomalne pre noobov. Jak sa môže seknúť offline hra? Jak sa môže seknúť offline hra? Mi vysvetli. Cože? Ty vole! Servis. 23 tisíc tam bolo? Vy ste úplne kriplaví? Vypadnite od ťa to, vy dementi! Sprostý hlúpy. Nen, aj tu sú tí idioti. Poď sem, oj. Mi nebudeš blokovať cestu, hej, ty debilko, poď sem, no. Čo máš tá ruky bok? Čo je, šoferujem? Počúvaj, povedz, daj sa tomu dementovi svagimu, nebanuje, už asi 15 minút ma v kuse banuje, keď dačo napíšem. On ti dal ban? Ty si dostal timeout, lebo Kika si kúpila za 15 000 bodov timeout pre teba. To mi dal raz. No? Ale teraz mi dala put svagy, keď dačo napíšem. Svagy ti dal, no ja sa na to počkaj, ostaň na linke. Počúvaj, ja som nechcel toto, ja som ti chcel naznačiť dôležitú správu, že mi napísal ten hajzel, že som vyhral na bíjačku, tak som... Ty si vyhral? Vyhral som! Ne. Dokeľ nie. Nie. Do riti. Aha. Stierač, aha. Ježiši. Wow!
Jaj! Horia pukance, horia pukance! Jaj!